Vidal do čiarka, ale to je ľudská šancia strana, košik už máme. Ale aj vypadnutý, ale znova tú vodu dostať do mašiny. Chalani už teda budú na tréne čakať. Dúfam, že my máme všetko pozorovať, ale vodu stále nemáme. Ešte raz naraziť chalani. Už to nejako dobojujeme, vieme, že ten čas nebude ideálny, ale bojujeme, snažme sa. Keby to mohlo byť poďačné.